Dnes ráno sa rozprávame o talentoch, pretože mnohé talenty máte aj vy. Určite áno, v show Československo má talent napríklad a preto je tu supervízor Bruno. Hello. Dobré ráno. Hello. Už sme sa rozprávali o tom, že čoho je viac, čím viac ľudia prichádzajú, teda asi tanec. Tanec a spev je možno to také gro ľudí a potom je tam množstvo, ako my ich voláme, varietných čísel, to znamená všeho chuť. Áno, hadie ženy, hltači rôznych vecí a takéto záležitosti. Áno, ľudia sa zaberajú rôznymi činnosťami a mnohých dokážu aj ten svoj talent nejakým spôsobom ukázať. A čo robil ten najstarší človek u vás? Breakdance. Nie, ten spieval. Ten spieval. A aj tá najmladšia, trojročná, tá spievala. Bolo tam niečo vyslovene nechutné? Nebudem veľa prezrádzať, ale prezradím. Žale prezrať. No tak poď, daj do nás. Mali sme zo pár nechutných čísel, takých, kde myslím, že porota a nielen tá dámska zložka, čiže Lucie Bílá, ale aj páni mali čo robiť, aby sústredili svoju pozornosť na pódium a radšej odklonili ten svoj zrak. Boli tam rôzni iluzionisti, ktorí skôr ako len naznačovali, že sa niečo deje, že sa prepichuje rôzna časť tela a podobne, ale boli tam aj ľudia, ktorí fakt to vyzeralo, že sa prepichnú. Čiže dobré, ale tá nechutnosť bola vyrovnaná tým efektom nakoniec. Že to nebolo len nechutné, že tam niekto prišiel, grgol si a odišiel, ale že reálne aj sa niečo udialo také efektné. Áno. Len treba to chápať ako číslo. Keď ide o ilúziu, aj keď je spojená s niečím, čo je možno trošku nechutné alebo trošku viac, tak človek to musí nejakým spôsobom brať ako ilúziu, že to nie je reálne, aj keď tam možno sa pracuje aj s nejakou umelou krvou. Ale jedno také číslo sme mali, ktoré bolo fakt... Ja som mal až taký pocit, že to si musím normálne pozrieť ešte asi 3-krát zo záznamu, že či to je fakt také silné aj na kamere. A nemohlo sa stať, že tam niekoho obetovali a tváril sa, že to je skrátka ilúzia a vy ste tomu zatlieskali? Ja som netlieskal. Ty si tak ty si ja supervízor. Ja som si zapisoval v tom čase. Ty netlieskaš, to je úplne pochopiteľné. No dobre, takže teraz ste asi v akej fáze? Teraz sme vo fáze, že všetok materiál je vstrižný a tam sa na ňom pracuje. Kde asi tá strižňa, kto má kľúče? Je to v Bratislave a kľúče myslím, že majú tí kompetentní ľudia, ktorí tam musia chodiť a musia to všetko odsledovať a postrihať a myslím, že je tam niekoľko tímov, ktoré budú pracovať v najbližších dňoch a týždňoch na tom, aby sme to postrihali a potom od konca augusta to mohli nasadiť od toho 29. ináč to dostanem k narodeninám tento projekt začiatok. Tak, všetko najlepšie všetko najlepšie teda. Aby ste len nezabudli, nie teraz. Aj Markíza ti venuje projekt k narodeninám. Ja viem. Ja ďakujem všetkým televíziám, že takto talentovo na mňa mysleli túto jeseň a že vtedy sa to odpáli a potom práca v štúdiu a samozrejme my ešte budeme nakrúcať ďalšie časti. Jednu takú veľkú, ktorá sa volá Veľký tresk. Všetci tí ľudia z divadiel postúpia práve do tejto časti, kde sa vytriedia. Také sito a potom už ideme na semifinálové veľkolepé kola a potom veľké finále. Tak držíme ti palce, lebo zdá sa, že po pracovnej stránke sa ti veľmi darí a dúfam, že aj v súkromí budeš šťastný. Áno, exkluzívne začnem vysielať svoju reláciu na Jojke vlastnú od septembra opäť raz, takže... Tak sa pre teba tešíme. Tak teda talentom a súboju zdar od 29. augusta. Bruno bol našim hosťom. Vieš, čo sa najviac obávam, že po tejto jeseni budú ľudia trošku prejedení talentov na Slovensku. Ale nie, talentov dúfam, nikdy nie je dosť. Ale prosím ťa. To si mala v scenári toto? To už čítaš? Toto ja mám takú úprimnú emóciu a naozaj si to myslím. Ďakujeme, Bruno, za návštevu vo Fan Rádiu a teda talenty nikdy na škodu nie sú. Je 9 hodín 13 minút, počúvate Fan Rádio.